Čaute ľudia od dnešného videa. Dneska sa zahráme Roblox, Squid Game, tentokrát s bratrancom, nie s bratrancom už točiť nebudem, lebo lebo on nechce točiť. Môj bratranec už nechce točiť, tak s ním točiť ani nebudem ho nútiť. Každopádne dneska si zahráme Squid Game sami. A bude to ako fakt epické, tak sa dívajte ako až do konca. Tak ako som vstal. Je tu frontman. OK. Typek jde. Už ideme sa nejako zoradiť v tých našich hrách. Ináč, ak ste nevideli Squid Game, pozrite si to, je to fakt banger seriál, za pár mesiacov vychádza 3. séria. Každopádne, ak ste mladší, no tak to aj pozerajte, hej, ak ste mladší. Ten seriál nie je úplne na mladšie publikum, ale keď máte tak 10, 11, 12 alebo 10 iba, tak si to pozrieť môžete. Ak máte teda odvahu, hej, si to pozrieť. Ale 11, 12 je tak ideálny vek na to ako. Samozrejme, môžete si to pozrieť, keď ste mladší, ale musíte mať odvahu, lebo tam sú fakt vraždy, sú tam predávanie orgánov. Také veci. Vážim za toto YouTube, za toto hovorenie o tom seriáli nedá žltý. Na Netflix prosím ťa nenahlasuj. Ja len hovorím, čo sa proste v tom seriáli deje. Prvá hra samozrejme ide Red Light, Green Light. Sú v nejakej klietke tu zavretí. Neviem to. OK. Idem tu k Aiolo potržítko 2019 7U, k tejto borku idem, tento kolečkový. OK. Bežíme. Hýbať. Riperoni. Počkať. Čo ju neeliminovali? Veď ona sa hýbala. WTF, oni eliminovali frontmana. Oni eliminovali tam frontmana. WTF, vy ste práve eliminovali niekto z lepšie. Nie, modrová nezomieraj. Bacon Boy z KP, no. Ahoj Bacon Boy. No, ako tak nič, no. Ako to ide? No. Lights out, môžem spustiť Lights out za 350 Robuxov, môžem spôsobiť to. Môže niekto vypnúť to, za tie Robuxy, nemá niekto Robuxy, všetci tu chudí študenti.
Spadol som, ne, spadol som. Teraz bude mango. Super. Ináč, ak ste nevideli moje predošlé video zo Squid Game, no tak, hej, natáčam z tej istej verzie, tej istej hry. No a čo som v tom predošlom videu nemal mango. Viete, je pár percentná šanca, že red light, green light nepôjdete na mango, ale na práve do toho, viete čo, na Dalgonu. A nájsť máme mango. Prosím, nech potom to koho pôjde ešte ďalšie preto, lebo ja túto hru milujem. Ináč, toto bude možno kontroverzný názor na Squid Game 2, ale a neukrižujte ma tam v komentároch. Proste ešte predtým, než poviem ten môj názor, neposielajte, no tak potom neposielajte na mňa políciu, mafiu, najmných vrahov, dealery, orgánov, škoda nie je všetko. Proste nikoho, hej. Ale ja nenávidím toho fialovlasého dementa, či myslím Thanosa. Nemám rád Thanosa, je to podľa mňa najhoršia postava z celého seriálu. A ten kamoš je podľa mňa jeho lepšie než on sama. Každopádne ideme nejako na to. OK. Ja si vybrať sa. Ja pôjdem sám a 100% nebudem mať dážnik. Nebudem mať dážnik. Dobre. Dobre, oni majú hexagón. OK, niekto nemá mesiačík, len títo. Hviezdička Dorite, ja budem mať dážnik. Dorite. Dobre, nemám dážnik, chvála Bohu. What the fuck, preč mám za sebou Thanos dievča? Mám normálne dievča od Thanosa za sebou. Tak toto hezky vyrežiem, jak no. Nejaké veci tu ešte treba porobiť. Nice. Mám to. Naturálne dohrám celý ten Squid Game. Ináč teraz na mojom kanáli vyšla reakcia na official movie FNAF 2 trailer. No a sa už na ten film nemôžem ako dočkať. A keby ste nevedeli tú reakciu na ten trailer, puste si to, ako je to fakt epické. Mám tam ako je to banger, je to totálny banger. Ľudia, proste je to banger. To banger. To pozrite. Debla tu zabili. OK, teraz pôjdu asi guličky. A 10 sa dá no a tak bude musieť polovica vypadnúť. Každopádne plánujem robiť viac videá z FNAFka. No a chcel by som ako tak trochu ja by som
chce natočiť nejakú FNAF fanúšikovskú hru v Robloxe a niečo také nájsť. Idem proti... Dobre. Sorry, Borčo, budem ťa musieť zabiť. No, budem ťa musieť zabiť. Prosím. Z nejakého dôvodu furt behám. Ivan. Nice! 2 guličky, brášku. Dám 2. Ja som 2. OK, mám 8 guličiek, získať nejaké tie guličky späť. Skúsim to risknúť, dám 1. 1 dám. Dorite! Dobre, nejako som túto hru prežil, ideme na skla. Prosím, nech medzi nami je tu niekde Glassmaker. Každopádne toto teraz u tých sklách bude, že typos, toto bude, že lotéria typérov. Toto bude typos. Brosky. All of you must cross the glass bridge to win this game. One of the glass panes on each side will be made of tempered glass, while the others will not. If you fail to cross the bridge in time, you will be eliminated. Jo, jen tu není. Super. A sme tu 4. Oh shit. Ja skáčem, ľudia. Ja skáčem. A sme tu 4. No už sme tu 4, no. Kam ja som skoro skazil. OK, typek dobre to dáva. Typek je Glassmaker asi. Lebo zatiaľ ako žije, no. Niekto skáčte. Kam my tu skapeme všetci. My tu skapeme, ak niekto neskočí. Veď skáčte, vy dementi. Moment. OK. Kamu? Skoro som tu nedoskočil. Sme tu iba 2. Shit. Bráško, ja nejdem. Bráško, ja nejdem červené pako. Nejdu. On je 456, on je Gion. Kámo, Gion, musíš to dať. 456. On je 456, on je Gion. Čo sa nám míňa? Sakra. Hezká. Už skáč, dement. Hozu spring. Ty dement, skáč. Ja neviem, ako... Má to risknúť? Vieš čo, risknem to. 1, 2, 3. Yeah! Dorite. To je buzerant. On to dá. To je buzerant. No, už sa zasekal, haha. Budeme tohoto týpka sledovať. Že on sa ako zasekal. No tak, no, skoč, veď sú to len 2 skijaka, no. No. Ako sme prehrali túto hru, lebo sme hrali s demetmi. Každopádne, toto by bolo všetko pre toto video. Ja dúfam, že sa vám ako páčilo, dajte like, odber a čus s gardami sa tu lúči. Čau.